Tam je zbor. Bratia a sestry, chcem dať oznam. Viete, že potom Michael Majka bol vybratý zo služby. Koľko si už vybratý zo služby? Pomalšie trošku. Skoro rok bol vybratý zo služby, bolo niečo v jeho živote a my ako Ježiš, ako cirkev Ježiša Krista, chceme, aby služobníci slúžili celým svojím srdcom, aby mali svedectvo v svojom živote, aby žili čistote. Služobníci majú žiť stále. Ale každý sme ľudia, nie sme dokonali. To je veľmi dobré, že my nie sme dokonali, že Ježiš Kristus je dokonalý. Keby my sme boli dokonali, tak neviem, ako by dopadol tento svet. A každý padáme. A takisto aj náš brat padol v niečom. Museli sme ho vybrať, bo takto Biblia hovorí. Ale človek, ktorý bol vybratý, môže zás dostúpiť vtedy, keď prejde nejaký čas a my vidíme v jeho živote, že žije ešte lepšie, ako žil s Bohom. Amen, halleluja. Amen. Vidíme, že v jeho živote sa zjavilo to, čo Boh mu dal. Je to Boží služobník a žije s Bohom, miluje Pána a chce pokračovať v tom, čo žije. A ja ho dneska chcem pred vami všetkými, ako pastor tohto zboru, chcem ho zás, aby bol v službe. Amen. A chcem to robiť verejne pred vami. Tak ako som ho vybral verejne, tak chcem, aby on vstúpil verejne do svojej služby. Brat a sestro, pýtam sa od teba dneska, ako od zboru Dober, Božie volanie. Na zbor je cirkev Božieho volania pre všetky národy. Amen, halleluja. Pýtam sa vás dneska, súhlasí so mnou, aby Michael vstúpil do služby? Vidíš v jeho živote zmenu? Chcem dneska, aby som ťa požehnal a pomazal do služby, do cirkvi Božieho volania pre všetky národy. Budeš mužom, ktorý budeš stáť tuto predu, lebo Boh ti dal veľký dar. Boh ti dal dar, aby si kázal ľuďom. Ty budeš pastor. A myslím si, že Boh cez tvoj život veľa ľudí zachráni. Má srdce na to, máš aj postavu na to, halleluja. Postavu nie. Amen. Buď verný Bohu a uvedom si, že toto je zodpovedné pred Bohom aj pred tými ľuďmi. Vidíš, títo ľudia, týmto bude slúžiť tuto. Nechaj, aby tvoje srdce, tvoj život bol čistý, lebo si chrámom Ducha Svätého. A potom môže dávať čistotu týmto ľuďom. Ľudia cítia, čo je z ducha a čo je z tela. Ľudia potrebujú nie z tela, ale to, čo je Božie z ducha. Amen. Amen. Tak to chcem dneska požehnať.